Ďakujem, že ste prišli. Je to naša posledná talk show po takmer 10 rokoch. Bolo tu takmer 4000 ľudí, 40 hostí. A chcel by som pozvať Petru Turňovú, gynekologičku a vyhľadávanú odborníčku na prenatálnu diagnostiku. Petra, vitaj. Toto je na medicíne nádherné, že ona nás učí neuveriteľnej pokore. Keď už človek má pocit, že niečo ako tak pochopil, tak dostane takú fajnú facku a príde na to, že vôbec nie. Mali sme detičky mnohé, ktoré LTT, že to zvládli a teraz ich hoci kedy stretnem väčšinou v Lidli pri ovoci, tak tam vlastne, tam ich väčšinou vždycky stretnem. Nie, že pri alkohole, keď ich stretneš, tak to už bude väčší problém. My sme išli s babkou, babka ma zobrala na výlet k vám, teba pozrieť ako novorodenca. Odtedy si povedala, že chce riešiť, aby sa nerodili deti s genetickými chybami. A sa porozprávame s Betkou Drutarovskou, psychologičkou a spoluzakladateľkou prvého detského lesného klubu na Orave. To aj keď prší sú tam a to aj keď sneží a nie sú zablatení a netreba to každý deň prať a nie je to nebezpečné a oni tam robia aj s ohňom. Nedá sa povedať, že je zlé počasie, ale že môže byť zlé oblečené dieťa. Vy ste sa bavili o tom v zákulisí, že teda aj tvoja jedna dcera bola v tejto škôlke, tak? Krstňatko, tak. Aha. A žije, všetko v poriadku. Hej, ona je veľmi dobre, šťastná. tak vidíte, funguje to. Podľa mňa rodičia, ktorí máte malé deti, tak poznáte, že proste mláky alebo kaluže, že proste to sú úplne že obľúbené miesta pre tie malé decká, že ich to tak fascinuje, teší, že ich to proste baví. Títo naši dvaja hostia majú dokonca spolu šatňu v Národnom divadle. Sú to dvaja z najznámejších slovenských hercov v súčasnosti. Privítajte Romana Poláčika a Milana Ondríka. Napríklad ja som typ herca, ktorý keď niečo točí, nejakú postavu, tak netočím nič iné. Chcem, aby tá každá postava v poslednej dobe filmová mala svoju tvár, svoj výzor a svoj charakter. Roman, ty to máš ako? Asi aj pri tých seriáloch? Ten točí Barčo. Keď bol COVID, tak bolo také, že choďte vykladať tovar a neviem čo, prečo by som ja mal ísť vykladať tovar, keď ja som vyučený rezbár. Proste akože toto boli tieto veci, keď ja viem kýdať hnoj, že mňa to uráža, že niekto mňa uráža, že vlastne neviem robiť. Profesor Huba, ktorý ma učil, hovorí, že musíme spraviť s tým tvojim L niečo, lebo je tak popresolenvo. A ja mu hovorím, že oj, to nebude problém, pán profesor. No. My niekedy spolu chodíme na bicykel, tak keď zaznela súťaživosť, tak som si spomenul na tvoj zadok, ktorý vo väčšine prípadov je jediná vec, ktorú vidím, keď sme na tom bicykli. Vlastne až tam som si uvedomil, že to není herectvo, že o hre. Tam som si uvedomil, po 2 týždňoch som sa vrátil domov a som plakal mame, že nechcem sa tam vrátiť, pretože skoro ma električka tam zrazila. Proste nikto sa mi nezdravil, keď som povedal pochválen Pán Ježiš Kristus. Nikto mi neodpovedal. Proste bol som jak vyoraná myš a ja hovorím, že nechcem tam ísť do tej Bratislavy, že neviem, oni tam ešte som vedel, že tam fajčia nejaké marihuana Jány. A vlastne ja som sa toho hrozne bál, toho sveta. A potom som si postupne začal zvykať, že počkaj, zábava nie len v sobotu, aj v stredu. Takže si myslíš, že vlastne všetko už je úplne v poriadku. Už nič nepotrebujeme na Orave vydiskutovať, tak preto sa dá skončiť po 10 rokoch? Presne tak. Že niekedy naozaj s dobrým pocitom úspešne zabiješ niečo, čo si vybudoval a podľa mňa v správnom momente odísť ti dáva možnosť si ten odchod navrhnúť, aký ty chceš. Aj to, že ste chodili túto dlhodobo mnohé tváre si pamätám a vôbec nestarnete, tak to pre nás znamenalo veľmi veľa. Ďakujem vám veľmi pekne, pekný zvyšok večera prajem.